Pri vábení pernatých predátorov, krkavcovitých vtákov, ako je vrana, straka alebo sojka, je dobré taktiež byť maskovaný, pretože tieto vtáky sú veľmi ostražité a majú vynikajúce pozorovacie schopnosti. Táto vábnička, ktorú nazývame i kačky vrany, hlboký hlas, môžeme ňou imitovať hlas kačiek, ale veľmi dobré sa ňou dá imitovať i hlas vrany východoeurópskej, tzv. šedivky. Do tejto vábničky pomocou jazyka a pier a dychu vyľudzujeme také krkanie, kr kr, kr, kr. To silné zakrákanie môžeme modulovať i pomocou dlane.